Nihónium. Prvok 113. Na začiatku len zvýraznené políčko v periodickej tabuľke, no už v tomto momente je jasné, že ide o syntetický prvok na hranici možností modernej fyziky. Celý príbeh sa začína presným signálom, nie náhodou. V urýchľovači častíc dochádza k jadrovej fúzii ťažkých iónov, kde sa ciedové a projektilové jadro zrazia pri extrémne presných podmienkach. Z takéhoto okamihu vznikne len minimum udalostí, ale práve tie majú pre výskum rozhodujúci význam. Elektrónová štruktúra je ovplyvnená relativistickými efektmi, ktoré menia správanie elektrónov pri super ťažkých prvkoch. Orbitálne vrstvy sa preto nedajú chápať len ako jednoduché pokračovanie ľahších prvkov. Práve v tom sa ukazuje jeho vedecká zaujímavosť. Jadro nihónia obsahuje 113 protónov a veľký počet neutrónov, no jeho stabilita je veľmi obmedzená. Silná coulombová repulzia a energeticky výhodné rozpadové kanály určujú, že ide o extrémne krátko žijúci systém. Každé meranie jadra preto prináša spresnenie modelov. Symbolické oko, vytvorené z množstva drobných častíc, sa oddeľuje od laboratórneho rozhrania a presúva sa do otvoreného priestoru. Za sebou necháva detektorové dáta, rozpadové krivky aj analytické vrstvy, pred sebou už vidí širší kozmický priestor. Letí priestorom smerom k Slnku, pričom v zábere ostáva zreteľná vzdialenosť medzi Zemou a Slnkom ako mierka pohybu. Zem sa vzdialuje do pozadia, zatiaľ čo Slnko sa približuje ako silný plazmový zdroj. Celý prechod spája mikroskopický časticový svet s makroskopickou astrofyzikou. Po prvom nasýtení sa znovu orientuje do priestoru a hľadá ďalší zdroj energie, vzdialené Slnko niekde v kozme. Pri jeho približovaní sa zvyšuje hustota častíc v jeho štruktúre a celý objekt sa stáva kompaktnejším. Je to ďalšia fáza jeho energetickej premeny. Po druhom nasýtení opúšťa hviezdne prostredie a vydáva sa do hlbokého kozmu ako stabilnejší časticový útvar. V tejto podobe už nie je len vizuálnym sprievodcom, ale symbolom prepojenia jadrovej fyziky, plazmového prostredia a kozmického priestoru. Príbeh tak pokračuje ďaleko za hranice laboratória.